hovoriť. Ja mám vás na sluchátka. Nie, musím sa ísť vzdelávať. A už konečne. A držím sa s Kybou za ruku. Don't get caught. Ale ja to nech už tvoj brat klapne. A o nie, teraz tam Maze to bude musieť znova robiť. Nie. Ja už mám všetko. Ak vám nebude vadiť, budem to čítať. Už ste urobili chapter 1? Hej. Okej, poďme. Už až tak si nepamätám poriadne. Počkaj, ja som sa... Dobre. Nice. A kto je tá Elmira? I don't know. Taká capečka. Taká, no. Anyway. Prečo nešprintujeme? Si šprint. Takže môžeme, ale tak. Look like an old Počkaj, ja neviem prejsť! Ľudia! Hospital, znova. Počkaj, stoj! Týkaj tupá. Máte odtržu, ak nevoláš už. Ľudia, pomoc. A myslím, že hej, ne? Možno. Well, I guess there's no turning back now. Wait. Wow. Anyway. Tak poďme. To je toto, ten note. note. Dear diary, the school was stopped because the teacher saw two children standing out in the freezing snow. I am afraid she made a mistake. They have the most weirdest eyes I have ever seen. They are as black as the night. Truth be so told, I am very scared. By Anna. Anyway. Takže máme tu Annu, hej. Musíme nájsť kľúčiky. Tie obrazy nie sú pekné. Oh wow. Okay. Anyway. Však to nebolo náhodou na tých veckách? I don't think. A bol tu note predtým, nie? Čo je za muziku? Sekundu, ja si musím stíšiť volio. Dobre. Tam nič není. Tu sú ďalšie toalety. Tu je niečo. What the... Tu sme minule boli, Saši? A tu sú... Those whose eyes have not turned dark. Tu sme, Saši, neboli. Nice. Anyway. Poď. This must be the keys on the key I'm looking for. Počkaj, nechceme ísť už rovno pre ten plank? Môžeme. A myslím si, že ho nemôžeme teraz zobrať, keď sme si nezobrali tú úlohu. Stracujeme čas. A môžeme. Ja budem prvá. I don't want to be last or first, so I'm in the middle. Tak bude sme za seba, ty bol. Bobby. Aj poďte, girlies. And a ďalší note. 18-7, neviem, ak sa čítam hodina, ale to nevadí. The bus broke and the two children ran off into the woods. Miss Smith told us to stay here while she finds them. 1918. She still hasn't come back. I think we have to... Tudny? Neviem. Her. I hope she's okay. 1936. Teda 4, to je jedno. We have to try to find her. Aha. Bags outside, we are going in now. Anna, prečo si toto spravila? Ja som padla niekde. Jasne, som dostala... A Kika spadla kde, Kika? A tu si Kika, poď. Ja som dostala jediná ten jumpscare, akože tu bolo. A ja som dostala ten jumpscare. Kde je scare? Na akej strane scare? A Kika spadla. Dobré. Ja prd vidím. Čak máš tu little flashlight. Nemôžem za to, že naše flashlightky sú asi úplne, že... Tak ideš na školský trip, tak na čo si bereš flashlight? Ja som nepadla dole, táto debilina. Ukázalo, ako taká blondiavé dievčatko padá. Jaj, to je hento! Jaj, áno, však to bola moja cutscena, len kvôli tomu, že som tu už bola, tak vám to omýlim aj vám. Jaj. Oh my god. No, lebo je to moja fobia, teraz sme sa prepadli pod nejakou zem, sme tu v nejakom metre. No super, že sme v nejakom metre, ktoré vyzerá jak, neviem, opustené 20 000 rokov. Ľudia, vy už ste tam? Nie. No. Ok, anyway. Jaj. A teraz nemám už ani tú malú baterku. Dobre, ďalší note. If you see them, run. Čakaj, aj keď to si zapamätám. Čiže to máme všetko aj tak screenshotnuté. Joj. Prebehla cez mňa. To sú tie fotky. Musíme ísť k tým dverám najprv. Poď. Melka, kde si v prdeli? Ježiš.
To je fotka. Nelka, kde si? Ideme get info. Tu som. These photos got a name on it. Sama, ja nejdem sama. To je note. The portal is the only way out. Kde ste? Počkajte. Tu všetko Nelka získala. Find and place the pictures needed. Aha. Unlock the Ďalší door. note. Dear Diary. Dobre, ideš. Dear diary, oh my god, we can't find her, but we found the 2 kids. I don't know what's wrong with them. We can't find the exit or Miss Smith. I hear her strange noises. We need to leave this weird place and fast. Anna. Slay. Takže, Možno skoro skočila do tej vody. a ja. Suicide. Ale tak už som tam tak skoro skočila, teraz také, že počkám, čo Nelka urobí. A ona tak ide. Aj nechcem byť posledná. A ja nechcem byť ani posledná, ani prvá. Tak kráčajte obidve vedľa seba, I don't know. Poď. Počkaj. Go To je again. toto. It looks like... Počkaj, note. Once you have seen her, it's too late. Čo je to? To je maze, musíme tu nájsť teda 4 a tie, levers. Keď máš červené okolo svojej obrazovky, nechoď tam, lebo je tam tá cápečka zlá. Ja cez to svetlo nič nevidím teraz. Počkej, tlčie mi srdce. Počkaj. Červená ľudia. Choď. Kráčajte ďalej. It's in a circle, but I'm confused. Aha, tak ďakujem, Maťo, nevidím ani prdel, ale nevadí. Kebyže vidíte lever A. Tak povedzte, OK. Nie, že keď umreme, sa tam respawníme. Nie, prečo sa mať... Ja som tak trošku umrela. A konečne To vidím. A tu je nezletíme. ďalší lever. OK, ešte tretí. My dve? My to nedáme. Ježiši Maria, pre Boha, tá capečka zrovna musela ísť okolo tam, kde som išla ja. Ešte jedno musíme nájsť. Čakajte, ja musím počkať, kým táto tu kravička Mumu Hair odíde, pretože ja tam nemôžem ísť. Saši, tak som zabiť tiež. Neviem, kde je. Netušila som, že sa zabiť je také ťažké. Počkej, vidím Ľudia, červené. počkajte. Tu je, dobre, konečne. Poď najprv, dajte... Čo robíš tu tá? Uvidíš. Nie, ale videla som, že si pustila Pink Fluffy Unicorn. So far! Áno, poďme, ideme, takto. Dobre, poďme. Čo, počkej. Ja som líbila, lebo nechcem počúvať tú hudbu. I'm not letting you ruin my experience. Počkaj vzadu. Okay. Dancing on rainbows. Saši, ty to počuješ? Let's test your knowledge and learn what you test so far, či čo? Ešte ja to počujem, Kika, vypni to! Tu je stred, ale keď ja teraz. A čaute. Ježiši, ja som sa ťa tak zlakala. Bože. Počkajte na mňa. To je jedna location. Dobre. Dobre, right. Povedzte mi, keď idete. Ja už som išla. Oh. OK, tak choď. Ja zatiaľ... Idem ešte hľadať. Yes! Máš to? Yes! Mám to! Počkajte, dajte mi chvíľku. Idem za vami. No, aj mňa tak spavlo. Mňa to portlo samé. Okay, to je ten toto. Je tu kniha. Strange familiar. Čo sa deje? Ľudia? Wow, nie. Čo? Choď back to lobby, ideme teraz na chapter 2. Už ste hrali chapter 2? No, začali sme ho, ale nedokončili sme ho.